Gazdovský rodinný dom bol postavený v katastri obce Prochod na pozemku o výmere 601 m². Dom je v pôvodnom stave. Na prízemí sa nachádza veranda. Dve kuchyne, z toho jedna v pôvodnom stave, druhá z častí zrekonštruovaná s keramickou podlahou. Obývačka má plávajúcu podlahu a eurookno. V zadnej časti domu je spálňa v pôvodnom stave. Prízemie domu tvorí tiež komora a veľká dreváreň. Dom je podpivničený, v spodnom podlaží je umiestnená kúpeľňa a dva pivničné priestory. Popri pozemku preteká Prochodský potok s pôvodným korytom a čistou vodou. Cena rodinného domu v Prochote je 24 000 eur.